Trnavský Jazzik sa vďaka svojej kvalite zaradil medzi najvýznamnejšie jazzové festivaly na Slovensku. Tento rok na náš festival prijal pozvanie aj svetoznámy spevák Dan Bárta. 17. ročník Medzinárodného festivalu Trnavský Jazzik trval od 27. do 31. júla. Priestor dostali nielen trnavské jazzové zoskupenia či slovenské kapely, ale aj svetové mená. Ako vy ako umelec ste momentálne zvládali túto situáciu s koronavírusom, keďže ste nemohli koncertovať? Tak choval som sa podľa regulí a podľa nejakého svojho svedomia, akože čo najdisciplinovanejšie. A nehrali sme polovicu marca, celý apríl, celý máj a málo toho bolo v júni. A aké máte pocity po tak dlhej dobe opäť pred ľuďmi? A tak ja sa, akože tešil som sa na to, veď to, akože to je normálne naša práca, tak keď začneme hrať, tak už je to tak, že človek akože iba vo vode, tak sa teším vlastne z toho, že tu ľudia sú, takže akože je veľa a mesto a tak ďalej, tak trocha trémy, ale to je vždy to isté. Takže keď sa začne hrať, tak už bude všetko v poriadku. A na čo sa môžu vaši fanúšikovia tešiť v budúcnosti? Čo pripravujete? No tak ono, čo s tou budúcnosťou, je to teraz také neisté. A máme platňu Kráska a zvířený prach, čo sme spravili a vydali na konci marca. Čiže to je úplne vlastne čerstvá novinka, ešte sme nestačili ani odohrať šnúru k nemu. Takže zatiaľ, čo sa budúcnosti týka, tak je to hranie nových vecí. Počas trnavského jazzíku vystúpili Kristýna Mihaľová a Jakub Šedivý, Talent Transport s Kamilom Mikulčíkom, Robert Balzar Trio či Vanessa Šarkézy s Milošom Bihárim. Hlavným cieľom bolo priniesť atraktívny a rôznorodý hudobný program, ktorý osloví všetky generácie. Rebeka Rišková, Mestská televízia Trnava.